Ak ľubíš svoju polovičku tak ako my, určite jej budeš chcieť na Valentína niečo uvariť. Veď sa bude maminke páčiť. Očisti si mrkvu, nakráj a orestuj. Po chvíli pridaj zázvor a pokračuj v restovaní. Pridaj cukor, soľ, mrkvovú šťavu a dus do mäka. V druhom hrnci začni restovať nakrájaný karfiol. Neboj sa tej farby, pridá mu na chuti. Pridaj soľ, smotanu a var do mäka. V oboch prípadoch by ti mala ostať tekutina len na spodku hrnca. Mrkvu zmixuj na jemné pyré a rovnako tak aj karfiol. K nemu však pridaj ešte parmezán a vmiešaj bielu čokoládu. Pyré máš hotové, poďme na glazovanú mrkvu. Do hrnca daj mrkvu, maslo, cukor a mrkvovú šťavu. Zakry papierom na pečenie a nechaj jemne vrieť, až kým ti nevznikne hustá emúzia. Prílohy máš, poďme na mäso. Panenku odblaň a dôkladne osuš. Ochuť soľou a čiernym korením a daj piec pri teplote 120 stupňov na vnútornú teplotu 59 stupňov. Po upečení panenku už len opeč zo všetkých strán na rozpálenej panvici a nechaj odpočinúť. Do panvice nalej červené víno a ak máš, tak aj vývar. Nechaj zredukovať na sirup, vypni zdroj tepla a vmiešaj maslo. Pridaj ešte bobuľové ovocie a máš hotovo.